Ahojte, vítam vás na stránke Akafilter a dneska v tomto videu si ukážeme také malé porovnanie, ako sa zmenila filtrácia pri vysavačoch. Medzi týmito dvoma vysavačmi je rozdiel približne 30 rokov. Toto je vysavač z 90 rokov, toto je vysavač, ktorý má možno 2 roky, 3. Začneme teda tým starším. Je to vysavač ETA 3403. Tu keď otvoríme vrchnák, tak máme držiak, ktorý tvorí aj V kosacej komory. No. Tu máme textilnú kazetu, ktorá teda tvorí 1 stupeň filtrácie. A ďalší stupeň filtrácie tvorí vrecko, ktoré je teda v tej kazete. Čiže väčšinou tie vrecká sú jednovrstvové, alebo už tie novšie vrecká sú dvojvrstvové. Takže teoreticky tuto máme už novšie vrecko, čiže dvojvrstvové, ďalšia vrstva, čiže tuto máme 3 vrstvy filtrácie, alebo 3 stupne. Potom máme pred motorom vstupný filter, ten sa nazýva väčšinou mikrofilter. A potom máme ďalší filter, výfukový, a ten je v podstate totožný pri tomto vysavači s tým, ktorý je ako vstupný. Čiže je to mikrofilter, ale tento filtruje vyfukovaný vzduch, čiže viac menej mu ide o to, aby zachytával uhlíkový prach, ktorý vytvára motor pri svojej činnosti. Čiže toto máme riešenie filtračné pri vysavači z 90 rokov. Povedzme si, že vysavače, ktoré sa vyrábali zárovno s týmto modelom, boli filtračne chudobnejšie a boli robené len s tou textilnou filtračnou kazetou, povedzme ETA 7400 alebo 1400, alebo staršie modely, povedzme ETA 400. Tie nemali vlastne ani výfukový, ani vstupný mikrofilter. Až potom vysavače, ktoré boli povedzme 406 alebo 407, to už bolo koniec 90 rokov. Tam už zase nebola textilná kazeta, boli 3-stupňové papierové vrecká a mikrofilter pred motorom a za motorom. Takže toto máme jeden model, a keď si ukážeme ten novší vysavač, tak tam takisto máme teda uložené príslušenstvo vo veku, a keď otvoríme V kosacej komory, tak tam máme syntetické vrecuško, ktoré už teda býva minimálne 3-vrstvové, ale nájdeme aj 5-vrstvové, záleží od výroby. A pred motorom máme filter mikro, ktorý je teda v tomto prípade opatrený takou penou, a tá pena má za úlohu ad 1 tlmiť ten hluk, ktorý vytvára ten motor pri vysávaní, a hlavne má rovnomerne rozprestrieť ten nasávaný vzduch, ktorý ide cez ten filter, a tým pádom zvyšuje účinnosť toho filtra, pretože není veľký prietok vzduchu len v jednej časti toho filtra. Čiže tu máme saciu stranu. A tuto už pri moderných vysavačoch na výfuku máme HEPA filter. HEPA filtre sa používajú kvôli tomu, aby sme vedeli pri vysávaní zachytávať mikroskopické častice prachu. Čiže bavíme sa o výlučkoch plesní, roztočoch, rôznych peloch, ktoré nás trápia. Takže preto je veľmi dobré mať vysávač s HEPA filtrom, pretože vzduch, ktorý vyfukuje ten vysávač, je čistejší ako ten, ktorý bežne teda máme v miestnosti a dýchame. Takže tu máme porovnanie rôznych filtrácií v priebehu dekád. Dúfam, že sa vám video páčilo a vidíme sa pri ďalšom. Majte sa.